Pekný deň. Dnes som si pre vás pripravila videjko o zmenách menštruácie počas kundalini aktivácií alebo počas iných odblokovaní, že prečo sa to tak deje a ako k tomu pristupovať. Dostala som tento námet od klientky, ktorej som robila odblokovania a ktorá dlhodobo nemohla mať menštruáciu a už doktori aj sa snažili dať nejaké lieky a už jej tak veštili taký ten prechod, že už je v predčasnom prechode. A po odblokovaní sa jej menštruácia navrátila. Najprv to bolo také ako keby špinenie, potom pomalinky sa navracala. Taktiež mám klientku, ktorá trpela veľmi silnou menštruáciou a pri prvých aktiváciách ju mala naozaj ešte silnejšiu a trošku dlhšiu, ale potom sa jej ten cyklus upravil. Taktiež ja som príkladom toho, ako som sa vyliečila z endometriózy a taktiež mám aj klientky, ktorým sa zlepšil stav polycystických vaječníkov potom, ako navštevovali kundalini aktivácie alebo iné modality. Prečo sa to tak deje? Ako som už vysvetľovala v minulých videjkách, vaša frekvencia a vibrácia je zodpovedná za to, aké choroby, aké preťaženie to teličko má. My ženy máme ten problém, že čím viac sme v strese, tým viac si pridávame úloh, tým viac sa nám zvyšuje testosterón. Tým sa ako keby zaťažuje náš hormonálny systém, naše telíčko a sme v takom ako keby kolečku, čo beha ten škrečok, z ktorého nevieme výjsť. Tým, že si nájdete tú chvíľku času a začnete či už kundalini aktivácie alebo access bars alebo aj modality ako ten luminous touch, tak váš nervový systém tam má taký ten čas pre seba, kedy vie vypnúť, upokojiť sa a automaticky to teličko nie je v tom stresovom móde, kedy sa za niečím naháňa, kedy pred niečím uteká. Tým vypnutím sa ako keby vypne ten mód toho prežívania, že musíš niečo robiť, aby si prežíval a vtedy dochádza k zmene tomu menštruačnému cyklu. Taktiež, čo som ja odpozorovala, menia sa chute. Takže väčšina žien mi ukazuje alebo mi hovorí, že nemá chuť už toľko na napríklad čipsy alebo na nejaké blbosti. Takže aj to veľmi pomáha, že nemáte takéto prejedanie sa. A niektorí ľudia naozaj počas tých aktivácií viac chudnú, pretože tie nánosy, ktoré si nesiete na tom svojom teličku tuku, sú väčšinou spôsobené nejakou traumou, nejakým takým vašim strachom z toho, aby niekto vám neublížil, tak automaticky to telo si robí také vrstvy ochrany. A pri týchto aktiváciách častokrát aj dochádza k tomu, že sa chudne, že to teličko sa dáva do poriadku. Veľakrát som sa stretla aj s tým, že došlo k úprave krvného tlaku. Viem, že jedna moja skvelá lektorka dokázala taktiež ako keby ochrániť jedného svojho klienta pred operáciou srdca. Chodil pravidelnejšie na Kundalini Activation proces a tie výsledky sa mu zlepšili a nakoniec nemusel ísť ani na operáciu. Čo je tam tá magická formulka, ktorú všetci tam hľadáte, tak je to upokojenie toho nervového systému a to, že idete do tej svojej autentickej energie. A odporúčam vám knižku, keď vás toto viac zaujíma, Moc a sila. A v tejto knižke sa to pekne ukazuje, že čím máte vyššiu vibráciu, tým ako keby ten váš imunitný systém je rýchlejší, tá regenerácia je lepšia a čím máte tie nižšie vibrácie, čím viac ste v tých depkách, malo chodíte na silniečko, tá vaša frekvencia tela je nižšia, čím viac ste v tom strese, tak tým viac tých chorôb alebo takýchto problémikov, ktoré to telo má, zažívate. Dúfam, že som vám veľa vecí obozrejmila. Ja sa na vás teším aj opäť na budúce. Majte krásny deň.